Podpredseda parlamentu Tibor Gašpar zo Smeru sa v politickej diskusii na T3 stretol s Irenou Biháriovou z Progresívneho Slovenska. Tibor Gašpar poukázal na to, že justičný systém podľa neho zlyháva, ak umožňuje dlhoročné trestné stíhania a väzby, ktoré sú neskôr označené za nezákonné. Zdôraznil, že takéto prípady majú vážne a nenapraviteľné dôsledky na osobný a rodinný život dotknutých ľudí a preto nemožno hovoriť o tom, že systém funguje správne. Pointou jeho vystúpenia bolo tvrdenie, že systém sa nedokáže očistiť zvnútra a vyžaduje si zásadnú zmenu. Doslova hovorí, niekto tu 4 roky čelí trestnému stíhaniu ako pán Harabin a potom mu najvyšší súd povie, že to bolo celé hlúposť. To znamená, dožije sa podobného rozsudku, ja neviem, pán Bombic, alebo mali sme tu odsúdenie pána poslanca, europoslanca Mazureka, za nejaké výroky smerom k marginalizovaným menšinám na východe Slovenska. Tak sa dobre pozrite, tak 4 roky čelíte trestnému stíhaniu, majte doma domovú prehliadku a potom vám súd povie, že v podstate nič ste nespáchali. Nehnevajte sa, tak systém nefunguje. Ja poznám ďalšieho človeka, ktorý sedel skoro 4 roky v treste. A súd zatiaľ povedal, že celý proces okolo neho bol nezákonný. Tak mi nehovorte, že systém funguje. Hovorím o bývalom špeciálnom prokurátorovi Kováčikovi. Keď tu nejaký súd sa rozhodol o, tuším, až 16 rokov trestu, potom to najvyšší súd zmenil na 8 rokov trestu. A niekto si 4 roky toho trestu odsedel. A teraz mu dovolací súd povedal, že vieš čo, ale všetko to robili nezákonne a zaujaté orgány. 20 rozhodnutí ústavných súdov, že sudcovia rozhodovali v podstate tak, že porušovali ľudské práva. Zase sa vám to zdá v poriadku? Preto meníme systém, lebo systém sa nevie zvnútra očistiť. Jednoducho sú tu sudcovia, ktorí plnia politický aktivizmus. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.